teraz ideme znova do toho istého zdvihu. Hej, takže zdvihneme zadok, pripravíme sa a obidve nohy naraz krčíme k sebe. Potiahnuť a vystrieť. Už troška posilujeme a zase pekne potiahneme a vystierame. Potiahneme a vystrieme. A ešte raz dajme a vystrieme. Položíme zadok, oddychneme si troška. Dobre. No a teraz ideme pracovať s napätím a uvoľnením. Takže jedna noha ostane lítkom na lopte, druhú oprieme chodidlom, labkou. Tak. Hej. Teraz, čo je labkou, čo je chodidlo, tlačí do lopty, druhú nohu ťahám k sebe, čiže idem proti pohyb. Tlačím, ťahám, súčasne ma to nutí troška napnúť zadok a brúško. Aj malinký zdvih tam môže byť. Precítim to napätie a povolím. Tak. A znova tlačím, lítko ťahám, spevním zadok, brúško, výborne, výdrž, položím a povolím a ešte raz dáme, protipohyb, spevním stred, výdrž a povolím. A vymeníme nohy. Hej, čiže zase labka, lítko, uložím, idem. Protipohyb, spevním stred, výdrž, precítim a povolím